Čaute ľudia, dneska budeme natáčať ďalšie staré verzie a bude tu 1.1. Takže dáme si vytvoriť svet, budeme hrať sa kúchneme sa ešte na to v kreatíve. Toto môžeme nazvať hociako, lebo aj tak sa potom z toho odpojíme. Kúchneme sa, ako to tam presne vyzerá. Keď máme hneď na začiatku veci a pôjdem sa ešte, počujte to slime? Není, okej. Neviem, jak si potom môžeš vytvoriť taký pistol, ale to je jedno. Práve vydával normálny zvuk. No, akože, možno. Takže nič je moc tu není ani. Fúha. Tu sú docela dosť divné veci. Je to už konečne netherite. Aha, není. Tak, dobre. Takže, aspoň sme si to trošičko kúkli. OK, takže vytvoriť svet, survival, pomenujeme ho 1.1. OK. Tak, hrajeme na survival teraz. Prosím, nech sa spomním niekde dobre. Jo. Furt tam sú, akože, ja si myslím, že proste, keď akože chodím, že proste za mnou niekto poláže bloky, počúvate? Si furt myslím, proste, aj keď proste, ja som to testovala ešte pred týmto videom. A to bolo úplne také, že ja som normálne si išiel zahrať survival zase. Predtým, akože som to išiel testovať. No, a proste, a tam proste, keď som chodil a som išiel do kejvky a tam bola hlína, tak ja som proste počula, keby niekto proste tam stál proste. To bol úplne hrozný pocit, a keby sa proste na mnou išiel Herobrine. Alebo niečo proste. Dobre, takže to doťažíme to drevo. Tak. Som zvedavý, ako sa nám v tejto verzii bude dariť. 10. OK. Tak. Drevo máme. A má skina Alexa. Teda toho Steva. Takže ja mám radšej Alexa. Ja neznášam túto vec, že proste ty nemôžeš robiť to, že proste sa to takto dáva, ale musíš to proste robiť takto. Proste to je najhoršie. Nefunguje ešte ani to, že toto klikneš viacejkrát, že proste sa ti to všetko zobere. OK, zoberieme tyčky, paličky teda. Tak, toto mi proste extrémne divné, že proste za ten nápis môžeš ísť. Tak čo bol za glitch? OK. Stočka bojím, že zase akože to bude Herobrine. No akože môžem ešte potom, keď sa bude pred koncom tohto videa, úplne že na konci skoro už, môžem urobiť to, že proste skúsime v kreatívu vyvolať Herobrina. OK. Ja sa ešte musím potom počas toho, ale sa nehnevajte, len myslím ešte počas toho na YouTube, lebo ja moc neviem, ako to vyvoláva Herobrine. Počkať. To mi moc nepríde na zmysel. Toto by nemalo byť iba v púšti, ten divný blok. Neviem. Lebo to si neviem, akože to je dosť divné. Naše doly. Ja si môžem to vyťažiť, ale by som tak vedel, že tam padne ten piesok. Dobre. Tak, ďalšie paličky. Ja som reálne blbý. Dobre. Takto. Dobre. Tak, sekerka. A ideme. Dobre. Neznášam tie blbé zvuky.
akože ja som ešte hrala iné verzie a proste tam furt bol taký divný hororový zvuk, proste akože úplne jak úplne jak nie. Ne, toto je tá verzia, kde proste zabiješ teda túto ovečku a ti z toho padne prvnákový maximálne táto vlna. Čo budem z toho jesť? Bože. Tak to sme. To sa nevyplatí. Je to tá dobrá verzia, kde si môžeš zabrániť s tým štítom. Jo. Podíka. A ďalšia ovca, to je úplne na prd. Aspoň budeme ďalej bloky. Dobre, zabijeme ju. Tu ešte ďalšia ovca. Dobre, poďme sa kúknúť do tej snežnej krajiny. Akože ja furt keď hrajem akože staré verzie, tak ma tam proste neviem nájsť túto. Neviem tam nájsť toto dedinu proste. Ja milujem sliepky, akože som už vedel, že z nich bude určite padať jedlo. Bola spierka som na nič. Dobre. Nejaké sliepky sme teda pozabíjali. Tekvica, táto ostrihaná. OK, poďme sa tam mrknúť k tomu kameňu. Ešte tam náhodičkou nebude náhodou niečo. Skúsim si naťažiť kameň. A ešte vypečeme si tu toto. Vypečeme si tu pekne meso. Prečo iba jedna uhlia? Dobre. Pretože za ten glitch to som robil ja. Lebo som dal preč crafting a som sa zase otvoril crafting. Takže dajte sem. Keď tam boostuješ. Majú. Ja dám kamarát, to konečne. Nice. OK. Môžem sa tu ešte mrknúť, či tu nie je niekde železo. Môžeš presne, že už skákať do mňa, vážne, čo to ješ. Ukáž. To je tak nádherné. Ja som tak vedel, že budem mať iba jeden hunger, to bude chyba. Prosím, nech mi to vystačí na tie 3 mesa. Prosím, dopiť sa posledné meso. To je už dosť naplné. Jo. Nice. Very good, nice. Si dopichla pecka. Dobre, a tu budeš prestať skákať, že nejaký podík. A už ty čiš prestať. Že ja svičím. Že on nejak proste niečo. No, proste. Počkať, pôjdem sem dole. Toto je slušná kejvka. Poďme si do tejto druhej časti, pretože si. Mám furt pocit, že sa za mnou proste niekto stavia. Ok, idem sa tam mrknúť. Koš. Dobre, tam je uhlie. Akože tam je zombík. OK. Pôjdeme von do svetla. Poďme si zabrať teda toto uhlie. Ďalšie. Kde je uhlie? Tam je, ale to nechcem úplne ísť. Bum. OK.
Ježiš, prečo musí byť zamrazená voda? Tam je normálna voda, ale tu je zamrazená. OK. Tam ďalšia kráva ptiča, to je preboha kozáka, toto skáče. Ovečka. Au. Dobre, jedeme. Za chvíľku budem hrať s častičkou. Poď sem. Poď v poriadku bolo. Jedna. Pretože som dal na jeden bez banditu. Dobre. Tak, poď, ideme. Je to furt toto? Jo. Že ja furt neviem, čo tu náhodičkou je. Ja to neviem. Čo? OK. Si tam už preč. OK, ešte budeme hrať na chvíľku na F5. Počuli ste to krupnutie? Už nie je to ešte... OK, tam je sama. Lebo ešte ju zabijam radšej. Môže to byť... že sa troška bojím, akože tie zvieratá sú zase dva. Že akože od toho na Herobrine, že proste po mne začnú utečiť. Si furt nevykraftujú posteľ. Tak, hádam, buď tá posteľ červená. Jap. Počkej, sa tá posteľ nedá položiť? Halo, položíš sa, prosím. Počkej, ja sa dám teraz radšej do takto. On sa dá maximálne položiť, keď už je položiť dať spať, či čo? Tak ale ak sa chcem ísť vyspať už. Ja chcem už ísť spať. Prosím, položíš sa. Mám ísť spať. Prosím, môžem sa ísť vyspať? Či nemôžem? Prosím druhú. TF. Tak dobre. OK. Urobíme si tu pekne loďku. Keby sme išli náhodou cez nejaké brehy a ideme cestovať. Až do cí. Dá to na creeper. Enderman? Treba strávať ten obak. Bolo to tesne vedľa. Neviem si predstaviť, že by ma netrafil skeleton. Á, tam je malý šprt. Tam je ďalší šprt. OK. Wow. Klikajte na odbory, prosím, lebo bude merch. Takže prosím, klikajte. A chcete vidieť môj prvý merch, že? Takže kliknite a klikajte. Bude tu presne 1000 odberov a keď tu bude 1000 odberov videa bude, tak bude merch. Potom vám ho odfotím na jednom videu možno, a ukážem aj, keď bude vytvorený. Ja pôjdem zabiť toho creepera. Sekerkou samozrejme. Chcem malý šprt. Ale voľný priestor. Voľný priestor. Tam je nubak. Pane bože, tá ovca je taká blbá. Ja tu nejsem, bro. Musím okolo neho prejsť, by ma nevšimol. A nie je zombík. To si ma všimne na dosť veľkú diaľku.
Ale že no dosť. Tlmoci mal veľmi dobrý zrak. Ak ste to náhodou nevedeli. Ďalší creeper. OK. No. Ten skeleton som si vôbec nevšimol. A to prasa je už nejaké retardované pre Boha. Všetci retardovaní. A prečo tu je tak veľa mobov? A prečo sa nemôžem proste vyspať? Viete čo, mňa aj nejaká vec napadla. Lat plus loďka. Super speed auto. Takže ma nikto nedohaďuje. Tak nie je super speed auto. Prečo ma držu tak divne tú ruku? Pozerajte úplne. Úplne boxer. Bože, to koľko tam je tých mobov blbých. Reálne idem si zabiť nejaké prasatá, nech mám ďalšie jedlo. Bum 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 bum. Bum bum bum, kill. Pada z nich vôbec meso hajpada. Jo. Ty máš si? Dobre. Prečo to nejde super speed? Poď sem ty jeden blbec. Fuj, oko. Som myslel, že už mám zničený portál, reálne. Úplne. Dobre. Takže. Pôjdeme. OK. Takže pôjdeme si zobrať ďalšie drevo pre istotu, alebo meso si pôjdeme. OK. Chcem 20 korun. Ty chceš loviť? OK. Tu máš kill. Nejaký speedrun. Káľ sa portlo. Všetci, ktoré prase dám na jeden hit, tak to je to, ktoré som dal. Patračka. Úplne úrode, ak zavkývala hlavou to prasa. Úplne, že toto bude ale potom. Čo není? Chcem ti jedno. Tak tamto vzadu bude ono. Jedno z nich. Ani jedno? Tak asi som ho zabil, to možno som bol iba slepý. Poď sem. Ty poď sem. A bum. Čo blíži zase zombici. Bum. Dobre. Tak poď. Tak zrobaj cash. Mne sa zničil sekera. No dobre. Prečo to je tak nahlas? Wow. OK, tak to bolo docela dosť pekné. On strieľa instantne, či čo? OK, tak čo to vypadne už. Tu nechcem stráviť ani minútu. Bo pri bouchaloch. Poď, jak som ho vo vzduchu zabil. Nechoď v tej kešte hlavne. Papík môj. My name is Peppa Pig. To je zvuk, čo robí Peppa Pig. Pozeraj, že my name is Peppa Pig. Takže my name is Peppa Pig. Svítá už. Slava! Slava!
Čakaj. Run. Svietí slnko. Mám za chvíľku. Čauko, chýbam vám. Čauko, nubáci. Dobre, poradne sa najeme. Plné HPčka. A ideme. Fight! Ty mi neutečeš, kamoško. Iba jeden exp. A bum. Bum. Nič. Prečo tu je zničený ten šľúk? Raz, dva. Konečne meso. Dobre. Plné hápka, plný hangar. Ok, tak sa mi to páči. Dobre. Všetko ráno. Ok. Pohoda. Všetko je v klidu. A už nemáme plné hápečka. Dohylujte sa. Posledné. Nechcem behať, nechcem mi to doplniť. Jo. Ideme. Dobre, pôjdeme asi tam. Kaš. Čo to je? Nič. Ok, pôjdeme sa mrknúť, semknúť, nič. Ďalší blok. Čistý. Tam nič není. To vidím. Ďalšie ovečky. Budeme poradne veľa ispečok. Bum. A mne prosím príde najlepšie, keď proste máš ten štít a môžeš proste za... Toto nefunguje. OK. Bum, bac. Keď robíš toto, to dáva najväčší damage, proste keď tlačíš obidve tlačítko, pozerajte. Proste takto, jedno. A mečom ich dávam reálne na dve šupy. Teda 3. Koš, vidíte, pozerajte. Ja to proste reálne dávam na 3. Raz, dva. To nič. Tak sorry, no. Úplne, zlomila sa im. Zombíko, teraz buď ticho, teraz už by si mal byť dávno mŕtvy. Teraz sa mi neviem, že či sa mi to iba nezdá, ale že proste či to není iba ten zvukový efekt taký, že aj keď ste v cavekách, tak proste máte ten zvukový efekt, že je také ako by tá ozvena, neviem, či to není tá ozvena. To mi je, že či to není tak. Kužátka. Kde sa to vykračuje, jak tam. Neviem, prečo toto je foto. To je ničené, to je ničené. Ok. Smola, nič to zatiaľ nemáme moc. Ale mi sa mi trošku zničí už moc. Kde by sme tam tak mohli ísť? Máme ísť doľava alebo doprava? Alebo rovno alebo dozadu? Ja pôjdem asi do... takto pôjdem asi. Ja pôjdem touto stranu, pravou. Hlavná obľúbená strana. Koš. Nič. Nič moc teda. Nič. Zatiaľ tu nič není, skúsime vylezť na tieto hory tu. Stojíme. Tak.
Bum, bum. Ty sa nepojde za mnou. Ty ostaneš tam dole, prosím ťa. Textúra toho nosa vyzerá dosť dobrá. Ja mám teraz extrémne chuť na kuraciu nohu. Úplne oslovená taká dobrá tá koža mňa. A nechcem alko, si alko. To nie je vy, ale takto to akože tento Herobrine si to tu vytvoril. Ty si teraz alko. Fú. Toto som nečakal, že tá trhlina môže byť taká veľká. Nie to niekde tu železo. Ja bojí. Okej. Takže tuto. Viem, jo. Toto bude diera. Okej, až asi potiaľ to bude tá diera. Jo. Takže pôjdeme takto sem. Tak. Potrebujem prvé 3 železa. Yes. Presne 3. A presne sa mi hodia. No, sorry, že som nič nehovoril, len som akože počul nejaké divné zvuky. Takže, sorry. Takže som počul nejaké dosť divné zvuky. Takže, sorry, to bolo dosť divné. 3, prosím, ešte vyrez toto. OK. Crafting table. Ja som už myslel, že som reálne narazil na toto. Ja som myslel, že som narazil na... Že som narazil proste na ďalšie železo. Proste som kopal a ďalšie železo. Fúha. Už je to vykročené. Jo. Ja boj. Dobre. Takže vyskočíme sem hore. Ďakujem, voľno si ma teraz zachránila ladne. Takže sa oplatilo zobrať. Dobre, teraz zoberieme vodu a skočíme aj water bucket. Dúfam, že sa mi to podarilo, lebo akože ak nie, tak som by... Dobre. Ja radšej pôjdem na tú stranu, kde som bol a tam odtiaľ skočím. Takže akoby odtiaľ to. 3, 2, 1. Čo sa troška bojím. Tak skočím najprv sem. Ježiš, som si dal na mikrofón tú myšku. Jo. Dal som to. Musím byť ticho. Dobre. Bať makaj. Jo. Presne. Dobre. Zoberieme si radšej ten kameň, nech ho máme do zásoby. Samozrejme. OK. Wow. Tak to je docela dosť pekné. To je docela slušné teda. 3. Tak. Neviem to tu takto, nech sa tam nikto nedostane. OK. Takže. Tu máme takto železo. A nič, OK. 4 železa. Tajníky, pôjdeme sem. Oni sa tí skeletoni už respawnuli, či čo? Si spadli do lavy, omylom. Skúsime teda urobiť teraz tento ender portál. My sa môžeme dostať do nedru možno.
Lebo teraz asi prvýkrát robím, počkať. Ako sa robí obsidian? Počkať. Počkať, není to láva, voda, alebo voda, láva? Musíme to? Ak to bude zle, tak som po vode. Mám. Ak sa netrafím dobre, a ským do lávy, tak mám po sebe. OK. Tak to bolo tesné. Jo! Nice. Takže už viem aspoň ako to robiť. Fúha. Ja mám plné fúha. Dobre. Ber vodu. Takaj. Tu viem, že tu bude určite nejaký mob. OK. Voda. Dobre. Pane Bože, jak mám zobrať tú lavu? Nič není. Ona odkop, lebo tam začína. Tu není. Tu není začat. Tu není. Čo? To je také zabugované, či čo? Jako to nechce zobrať tú vodu, tú lávu? Čo s tým ja? Nie, nechcem sa vystavovať. Takže, nie, mi padlo to super duper, no. Držíme si to tuto. Poď, vyteč tam. Pane Bože, prečo mi nechce nabrať tú lávu? Čakaj, by sme to tu zabarikadovali. Super, no. Veľmi mi to pomohlo. Ideme zoberať tú... Ideme zoberať tú lávu. To nejde. No tak nič. Tak lávu asi nič. Tak si nepostavíme portál, no. To už zamrazilo. Pane Bože. Čakám. Poď. Mne to práve zničil meč. Tak to je najlepšie. Tak ale... What the fuck? To láva začíná, kdy končí. Počkať. No. Takže odtiaľto. Čo? Tak čo to je s tým potom? Kúpime sa ešte takto, že zostane. On sa to bako, či čo? No. Nič. What the fuck? Keď to idem akože sem dole, tak to nič není. Okej. Čo je za červenú vec? Tak, to neviem. Vidíte tú krupičnú?